Ukážem vám, ako malujem tá novinka, vodeodolná riasenka, ktorá krásne predlžuje riasy. Tu už mám jedno očko namalované a poviem vám, že ja nemám moc nejaké extra myhalnice, tak chcem, aby ste to videli. Ona v jednej vrstve predlžuje o 43% a v dvoch až viacerých vrstvách o 78%. Krásne maluje, je tam aj provitamín B5, aby teda vyživil ten známy pantenol a je testovaná aj na, pozrite na to, je testovaná aj práve na takú tú kardiozáťaž, slzy, voda, všetko dokopy. Ak práve máte vy veľmi citlivé oči, či už ste také smejky, alebo proste jednoducho tie očka sú také citlivé, že nemusí ani zafúkať a očka vám proste slzia. Chcete, aby vás tá maskara za každých okolností podržala, či už byť pekné na dovolenke. Takže takto pekne tá riasenka maluje, ja som z nej veľmi nadšená, ako pár ťahov, veľmi, veľmi dobre, to taký to silikónový hrebienok a takýto je finálny efekt. No ešte si to tu prebehnem. Ja mám rada také viacej namalované myhalnice. Dolíčené, už je to komplet. Ak máte záujem, tak napíšte, odosielame paketov, alebo si môžete prísť vyzdvihnúť, mám skladom.